Pod záštitou projektu Košice Európske hlavné mesto kultúry sa 17. mája konalo 27. Levočské fórum, ktorého témou bola kresťanská Veľká noc vo všetkých jej súvislostiach. Táto téma nám bola troška tak daná. My sme mali s touto témou vystúpiť na projekte, ktorý sa volá Spisky Jeruzalém, na Spiskej kapituli, ale z určitých dôvodov sme sa museli vrátiť sem do Levočského divadla. My sme sa dosť odpovedne pripravovali a hľadali sme tých najlepších ľudí a myslím, že sa nám ich podarilo aj nájsť. Imrich Sklenka, Miroslav Váršo a Jozef Leščinský posunuli tému do antropologicko-axiologického rámca. Podľa Imricha Sklenku sa z dnešnej psychológie, umenia a kultúry vôbec čoraz viac vytráca pojem duše. Moderná veda v snahe byť objektívna o hodnotách nehovorí. V Európe naše vzdelanie o duši vôbec nehovorí. Potom ju zrazu predpokladáme, keď chceme žiť v demokracii. Tam odrazu povieme, že sloboda je základom dôstojnosti človeka. Ani o slobode vedy nehovoria, mlčia. My sa v tej slobode máme dorozumieť. No ako dorozumieť, keď nepestujeme to dorozumenie? V otázkach etiky sa Európa vracia k starým Grékom, prípadne Rimanom. Umenie, kultúra aj náboženstvo by mali pristupovať k životu s posvätnou úctou. Bázeň v nemčine je Ehrfurcht z dvoch slov. Ere je úcta, furcht je strach. Úcta taká pred životom, až nám na chrbát vyjde mráz. Tento zážitok majú mnohí ľudia cez kultúru, cez umenie. Mnohí umelci poznajú tie zimomriavky na chrbte. Poznajú ho z krásy. Biblia hovorí nie o kráse. Biblia ten zážitok vyvoláva práve z toho, o čom sme sa pokúšali hovoriť, keď sme hovorili o duchu, že z očí voči životu. Život nás osloví, život sa nás dotkne, život nás vyzve tak, až nás mrazí. Všade prítomný materializmus bohužiaľ hatí dušu v rozlete. Smer do vnútra, smer na hĺbku, smer na duchovno sa jednoducho v dnešnom svete nenesie a zdá sa, že je zabúdaný. Napriek tomu neustále myslím si, že sa ozývajú ľudia hlasy, ktoré poukazujú na dôležitosť práve týchto momentov. Podľa Jozefa Leščinského má dnešná postmoderná kultúra impluzívny charakter, kresťanstvo aj so svojimi hodnotami je vytláčané na okraj. Treba povedať, že ten moderný koncept tolerancie asi není práve orechové, lebo často sa pod toleranciou skôr vidí isté pohrdanie tým, kto je odlišný. Aj kresťania sú už dnes chápaní ako odlišní, nie je to väčšina. A taká tichá pohrdavá tolerancia k ním, že tady ich nechajme ešte nejakých skalných žiť alebo prežívať. Takže ten rešpekt, lebo to je skôr správne slovo pre toleranciu, úcta k tomu inému a rešpekt, aj ten sa podivuhodne vytráca. Takže také pesimistické veci sú, ale ja nezdielam osobne celkom také stanovisko, lebo učím na dvoch fakultách, ale neustále som medzi ľuďmi. A ja vidím neuveriteľne ako veľa mladých ľudí, ktorí sa zaujímajú o veci. Oni sa vedia nadchnúť. Není to zďaleka také, že zahodiť ako pušku do žita. Pre Jozefa Leščinského je kresťanstvo najvyšším antropologickým a kultúrnym výkonom. To nie je pre mňa len liturgia alebo nejaké zaradenie za status spoločenský. Aj človek sa musí chovať podľa toho. Ľudia vás rýchlo zaradia a sa chcú, aby ste sa tak správal. A to všetko chápem, ale pre mňa je toto kresťanstvo stále to prekvapenie. Viete, akože ten život tríska. Ten duch sa pohybuje a stále ma ešte niečo nadchne a stále ma tie veci vyrušujú, že či som im dobre porozumel, čo ich učím, čo ich žijem. Ako v tom je to ohromné. Ďalšie Levočské fórum by sa malo konať v septembri. Viac informácií nájdete na jeho internetových stránkach.